Ľuboš Blaha, slniečkári budú píšťať, keď toto uvidia video. Europoslancovi Ľubošovi Blahovi sa evidentne darí, napriek tomu, že pani herečka Magda Vášariová na jeho adresu povedala, že na Slovensku je natoľko nepotrebný, že ho Smer upratal do Bruselu, jemu, ako sa ľudovo hovorí, evidentne ide karta. Po návrate z pracovnej cesty v Moskve, kde absolvoval množstvo zaujímavých stretnutí, si v kancelárii v Bruselu našiel pre neho vzácnu poštu list od maďarského premiéra Viktora Orbána. Predseda maďarskej vlády listom kontaktoval tých poslancov, ktorí sa v pléne Európskeho parlamentu postavili za Maďarsko. Čo bolo v liste pre Ľuboša Blahu? Prezradil europoslanec vo videu na sociálnych sieťach. Po Blahovom poďakovaní za list europoslanec skonštatoval, aká bola reakcia progresívcov a ich médií na jeho moskovskú pracovnú cestu, aby ich vytočil ešte viac. Pochválil sa preto neho výnimočným suvenírom, ktorý si priniesol z Moskvy. Milí priatelia, neuveríte, čo ma čakalo v kancelárii, keď som sa vrátil z Moskvy do Bruselu. Napísal mi Viktor Orbán. Určite si spomeniete, ako som pred 2 týždňami vystúpil v Európskom parlamente na jeho obranu. Viktor Orbán je štátnik a vie, čo je to štábna kultúra. Všetkým poslancom, ktorí sa ho zastali, napísal ďakovný list. Mne osobne píše napríklad toto. Vážený pán Blaha, dovoľte mi vysloviť úprimnú vďačnosť za podporu, ktorú ste vyjadrili Maďarsku v Európskom parlamente počas plenárnej rozpravy k programu činnosti maďarského predsedníctva v Rade EÚ dňa 9. októbra 2024. Európa má problémy, no môžem vás ubezpečiť, že maďarské predsedníctvo v Rade Európskej únie urobí maximum preto, aby dalo na všetky výzvy odpovede zdravého rozumu. V tomto duchu naďalej rátam s vašou podporou pri snahe urobiť Európu opäť skvelou. Želám vám pevné zdravie a veľa úspechov vo vašej vysoko zodpovednej práci. S úctou, Viktor Orbán. Ďakujem pekne, pán maďarský premiér, a som rád, že som naplnil svoj verejný prísľub a že som podobne ako vy išiel do Ruska naštartovať mierový dialog. A aká je odpoveď progresívcov? Nenávisť. Nič iné nevedia, len šíriť nenávisť. Milí priatelia, o mojej ceste do Moskvy sa toho už napísalo veľa. A ja ďakujem za vašu obrovskú podporu. Slniečkári pištia a to je dobre. Veľmi ma to teší. A aby pišťali ešte viac, tak sa vám pochválim, aký darček som si kúpil v Moskve. To keď som videl, tak som si jednoducho musel kúpiť. No nie je to krása. Vždy, keď vidím športový dres Sovietskeho zväzu, spomeniem si na moje krásne detstvo v socializme. A na sovietských hokejistov, ktorým som ako dieťa tak veľmi fandil. Makarov, Kasatonov, Larionov, Fetisov, Krutov. To boli hráči. Srdečne pozdravujem do Bratislavy, priatelia. Na Moskvu budem ešte dlho spomínať. Nech žije Slovensko, nech žije miera.